Je tu ďalší diel série Rondungo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, zvláštne iba výmena. 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Tak mašlička, 6 vypadá. Príliš veľké, 5 vypadá. Jednotka vypadá, zostáva 2, 3, 4. 3, 3 sú. Vypadá 4, zostáva 2, 3. Teraz čím sa líšia? To ich je veľa, takže trojka. Rezno, Regensburg. Takže farba. Oko. Tretie. Štvrté. Piaté. Šiesté. To je 7. Drakari. Šesť. 18. Že by trojnásobok. Potom 54. Krát 3, 162. A ešte 162 krát 3. Nemám tu žiadne písatko. 162 krát 3 ja mám. Takže 162 krát 3. 3 krát 2 je 6, 6 krát 3 je 18, 4, 8, 6, 2, 4, 4, 0. 13 730. Rotunda Svätej Kataríny. Znojmo. Vymeníme otázku. NSDAP. Latinské súslovie in memoriam. Moderný 5 boj skok do diaľky. Žltú. Pôlne moty sa vyrábajú z ropy. Mississippi. Nepreteká cez Nebrasku. Iowa, Tennessee, Kentucky. Nebraska. Odpadkový koš. Dve na druhu, 4 na druhu, 8 na druhu, 9 na druhu, 81 minus 6, 75. GT. Paríž. 4. Bledo modrá, fialová, žltá. Biela, bledomodrá, fialová, bledomodrá, fialová, žltá, biela, čierna, špečka by to mala byť. Peťa, peťa, 10 plus 2 je 12, 1 nám zostala. 7 krát 3 je 21 plus 1 je 22, 2 nám zostali. 10, 17, no je to sedmička. Snowboarding.
Dečko. Najmenší kontinent je Austrália. 1492. Až Karlovarský. 5 krát 1. 5 plus 1 je 6. 2 plus 3 je 5. 5 plus 2 je 7, 1 plus 6 je 7. Miliardina milimikro nano. Magda Vašáriová. Eugen Onegin. Baláda o 7 obesených. Magda Vašáriová. Kilt. Krvná zrazenina. Bielá modrá. Severný ľadový. 5x1 je 5. 3x4 je 12. 3x8 je 24. Ktoré číslo chýba. Keď to ščítam, dostanem to spodné. 3 plus 6 je 9. Tam je 1, 2, 4, 5, 8, minus 5 je 3. To je jar, březen, květen, duben. Dvakrát toľko vodou. Step. Ľubozvučnosť, eufónia. Ruština, azbuka. Zjednotený v rozmanitosti. Ježiš, jasné, že zebra. To bolo ukliknutie. 3 a 3 je 3 a 2 je 5 a 1 je 6 a 2 je 8. Ježi Lábos. Druhé najväčšie mesto je Brno. 2 takto, čiže 5-ka. Mánička. Španielčina. Manila. Petrohrad. Metallica. 4. Mars. Amazonka. Oči. Slnko. Tríročný.
Jonské more, ňom dvíma brehy. Chorvátska, Grécka, Albánska, Talianska. Viera Špinarová. Avokádo. Trikrát toľko bodov. Centra zima, prosinec, un leden tam chýba. Žiabre. Takže čierna, žltá, zelená, modrá, táto modrá, červená. Hneď prvé. Trojuholník 3. Najväčší ostrov Madagaskrónsko. Dva roky. Fjordy. Londýn. Tichom. Fukushima. 2011. Cukrovinka. Danko. Bába, skok do výšky. Vlastný stav rovnováhy, homeostáza, súdny dvor Hák, Česká republika 93, opäť mesiace, červen, srpen, záži, žijen. Marrakeš, Maroko. Môžem získať životy. Som zbytočne stratila, ťažké, no. 2 krát 3 je 6, 6 krát 1 je 6, krát 3 je 18, krát koľko je 0, 0. Otočené a k sebe. Dčko. Otočené a k sebe. Havran po. Zakladajúce štáty. Buď ľuks. Asi Grécko. Panamský preplav, svetová vojna 14. Dobre. Zbytočne stratený život. Späť. Kocka 1. Farba knihy 2. Sveter 3. Či sa berie toto ako 4. Tretia, štvrtá, 4 alebo 5, musím dať nápovedu, ale skúsim takúto, tak 4, tak bere sa to teda za jedno, 1, 2, 3, 4, dobre, no a to je také nejednoznačné. Ančura. Jeden. Druhý. Tretí. Štvrtý, piatý, šiestý. Siedmy. Osmy. Deviatý, desiatý, jedenásty.
Najdlhší diaľničný tunel v Norsku. Diaľničný tunel. Toto je asi Thajsko, takže Dčko. Jedlá huba, suchohlíb sol. Do víkendu patrí sobota. Jarmulka, kipa. Opatka, jablko, malvica, jún, asi 30, január, február, marec, apríl, máj, jún. Orwell, Eric Arthur Blair, Edison. Na 36. Jihomoravský kraj. Rakousko. Parlamentná republika. Tri rovnaké trojuholník. Vyzerá to na jednotku. Denník malého zbabelcu, odvážneho bojka. Nagano. Päť, tri, odčítať, šesť, dva, šesť, tri, šesť minus tri je tri. 40 rokov. Španielsko. Idem to na polovičku. Vyzerá, že to je rovnaké. Takže jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý a teraz malé 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 krát 2 je 22. 23, 24. 24, 24 by malo byť. A ešte tento 25 a 26. Ostatné, počkaj, nebolo to zaratané. Bolo 24. Ale nie som si istý. Čo? Až 28. Katedrála svätého Víta. Štyri roky v Nemecku. Ešte 5 úloh. Hokejista Jakub Voráček. Kladno. Nepretieka, čo oslava, Olši, asi Olši by som dal. 1, 4, 9, 2 mocniny, 16, 25, 60. Leicester City. 918. Seifert. Dvetisíc štyri.
2011. Nie. 2012. 2012. India. Keď to dám dokopy. Trojka. Takýto 4. Môžem využiť toto, túto štvorku. Takže tieto 4 musím presunúť. Romet. Karpaty Gerlachovský. Spokojnosť, aj keď som urobil jednu úplne zbytočnú chybu.